Nedávno som mala klientku, ktorú partner emocionálne podvádzal. Niekoľko mesiacov si s inou ženou posielal flirtujúce správy. A keď ho konečne konfrontovala, ospravedlňoval sa, prosil ju, aby s ním zostala. Tvrdil, že už sa to nikdy nestane, že to bolo len raz. A ja ti poviem to isté, čo som povedala aj jej. Pretože viem, že mnoho z vás zažíva to isté. Stane sa to znova. A ja ti vysvetlím prečo. Za prvé, muži nereagujú na slova. Reagujú na činy a dôsledky. Ak mu odpustíš a zostaneš, neuvedomí si, že to pokašľal. Tým, že zostávaš, ho učíš, že emocionálna nevera nie je pre teba dôvod odísť. A on si pomyslí, nemôže to byť až také zlé, keď so mnou ostáva. Za druhé, nikto nerobí niečo len jedenkrát. Skús sa zamyslieť, kedy si naposledy niečo spravila úplne po prvýkrát a potom už si to nikdy nezopakovala. Ľudia sú zvyknutí opakovať vzorce. A ak si urobila niečo raz, veľmi pravdepodobne to urobíš aj znova. Toto pre nás ľudí funguje. A ty zatiaľ budeš žiť v nepokoji, kontrolovať jeho telefón, pýtať sa sama seba, kedy ti zase zlomí srdce. Toto nie je život, ktorý si zaslúžiš. Nikdy neodpúšťaj správanie, ktoré nie si ochotná zažiť znova. Ak vieš, že toto nechceš tolerovať a chceš si v hlave nastaviť taký štandard, aby si sa niečomu podobnému už nikdy nevrátila, tak toto presne robíme sebavedomá za jeden deň. Pretože keď pochopíš, prečo sa ti to deje a čo v sebe potrebuješ zmeniť, začneš sa rozhodovať inak. Odkaz na prípravný rozhovor k sebavedomá za jeden deň nájdeš v mojom profile.